do bufetu, zabudla som si desiatu. O, vieš čo, kľudne si daj z mojej. Tak len polovicu, aby si nebola hladná. Kľudne si daj celú, ja aj tak nechcem. S čím to je? So syrom. Mhm. To čo si dovoluješ? Kľud, nechal som jej jablko. Nevidíš, že potrebuje dietu? Daj si 20 repov alebo chod na plastiku. No budeš fit? Okamžite prestaň! Dobre. Dobre, aj tak je nechutná. Daj si toho vedra. A teba čo trápi? No mňa nič, ale teba by malo. Práve som si ťa natočil, ako šikanuješ dievčatá. Keď nezmizneš, niekam to zavesím a pošlem riaditeľovi link, hm? Poďme. Ďakujem. Si fakt kamoš. Nechcem byť kamoš. Chcem ísť s tebou na rande. Bielik, poď. Vidím, že sa nevieš dočkať. Máš tam trojku, môžeš si ju opraviť. Rozmyslela som si to. Čo? Slečna, už zvonilo, nevadí? Zvonilo? Kedy? Čo si mi chcela povedať? Slečna, máte presne 2 sekundy na odchod. Inak vás osobne odvediem do riaditeľne. Ako nie, ale to strašne dôležité. Hovor. Poviem ti to teraz, lebo potom na to nenájdem odvahu. Pôjdem s tebou na to rande.